Šaňo, Alexander, a teraz mi prosím ťa konečne už vysvetlíš, kvôli čomu sme museli prerušiť obed, lebo vieš, že mňa takéto veci dokážu rozcitlivieť. Chcem vám prezentovať výsledky vyšetrovania, ktoré som dnes uzavrel. Nie, šéfko, už nie, prosím, nie. On zase ide niečo prezentovať. Mňa z neho drbine, drbine. Šéfe. Vyšný, počúvame ťa. V prvom rade už viem, kto ukradol Ferovi bicykel. Kto? Ukradol si ho on sám. Čo? Ako? Veď mi ho predsa ukradol ten fanfarón, či kto, nie? Nie. Odobral som otlačky z bicykla a našiel som na ňom iba tvoje. Aha! Aha! Haha! Poborovský. Aha! Tak, tak toto bude s tou tvojou 50-kilometrovkou, čo? Čo? Ty sa nechcel strápniť, nechcel si hanbu urobiť zelenči, tak si radšej bicyklu chytro šupov do jarku, či? Vôbec! Ferry, branče, normálne še branče. Šéfko, oni tu na mňa útočia, urážajú ma. A ešte k tomu pred ženami. Ale Ferry, prosím ťa, veď ja už dávno viem, že si precenil svoje schopnosti. Veď iba nedávno som ťa videla, ako si bicykloval na hrádzi s pomocnými kolieskami. Som si ho neukradol, veď to mi ukradol naozaj ten faraón, či čo to bolo? Myslíš toho faraóna, ktorý žil pred 5000 rokmi? Áno, a teraz sa zobudil s odvezmi ako mumia, aby všetkým odkusol hlavy. Hlavy, veď hlavy. Nie, nie. Niekto pred pár týždňami zneúctil jeho pamiatku a ukradol sarkofág aj s múmiou z egyptologického múzea v Káhire. Káhire. A Káhira to je, ako, to je ktorý okres, šéfe? Ale prečo by niekto kradol múmiu faraóna z Káhiry? Tomu nerozumiem. Tak to zatiaľ neviem. No isté je, že musíme nájsť toto. Takto vyzerá ten sarkofág, ktorý ukradli. A keďže múmia sa našla v jarku za mestom, sarkofág musí byť tiež na blízku. No však to je normálka, ten Miňov sarkofág. Áno, to je on. Má ho v krčme. Pod tou veľkou plachtou. No, originál, no. Aha, no tak v tom prípade jednoznačne bude treba skonfiškovať ten sarkofág a Miňa zatknúť. Ideme do akcie. Nie, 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 prosím vás, my ten sarkofág potrebujeme. To on má za zračnú energiu. Áno. Vyliečil Miky mu ruku. Hej. A ktorú? Túto? Zarejte! Oh.